Dobrý deň, moje meno je Pavol, takže dovolte mi, aby som vám predstavil môj podnikateľský projekt, ktorým je Škola zdravia a výživy. Ja som sa rozhodol pre formu prezentácie Lean Canvas. Tak, vlastne tento projekt som začal realizovať hlavne z toho dôvodu, že riešime aktuálny problém, ktorý je vlastne celosvetový problém, a to je vlastne zlý zdravotný stav obyvateľstva, zhoršujúci sa neustále, zlá informovanosť a podobne. Tak, ja som sa tu vlastne rozhodol formou vzdelávania ľudí o rôznych zdravotných problémov, a v čom vidím takú moju konkurenčnú výhodu oproti iným, je to vlastne spolupráca s jedným z najväčších nutričných partnerov na svete, ktorý mi vlastne vie zabezpečiť takéto vzdelanie, tie najnovšie informácie, najmodernejšie informácie o vede a podobne. Čiže ja by som chcel vlastne zlepšiť ten stav toho obyvateľstva, hlavne tú informovanosť týchto ľudí, a to prostredníctvom týchto 8 lekcií v Škole zdravia a výživy. Tak, a ja vlastne riešim ten problém, že neviem, ako presne zostaviť ten finančný plán, a preto by som potreboval vlastne nejaké rady od vás. Tak, ja vám ďakujem za vaše dotazy. Ďakujem.